Nachádzame sa na Jedlikovej 7, kde sa práve začali finálne boje o play-off Oil Ligy. Poďme sa pozrieť na to, čo nám prinesie posledné kolo. V prvom zápase, ak chcel pomýšľať na play-off, potreboval brať 3 body výber tým. Svojej úlohy sa zhostili hráči dokonalo a nedali golambám šancu. Už do polčasu viedli 4-0 po hetriku Mirošaja a po gole Gala, ktorý následne v druhom polčase skompletizoval hetrik. Okrem nich sa podarilo skorovať ešte Hodorovi, výber tým si teda pripísal 3 body, ale stále musel dúfať v zaváhanie Jergušovcov alebo Macín. V druhom zápase sa stretli v súboji o česť posledné dva celky tabuľky, E30 a Klocky. Úspešnejšie z tohto duelu vyšli hráči E30, ktorí sa po výhre 3-1 bodovo dotiahli v tabuľke na svojho súpera a ukončili tento ročník víťazným zápasom. V treťom zápase, už určite druhých absolventov AFC Jerguš, potrebovali Jergušovci aspoň remízu a tak tomu plne prispôsobili svoju hru. Absolventi však nechceli kožu predať lacno. Do vedenia sa dostali práve oni golom Zimu z 3. minúty, Jergušovci však vyrovnali a do druhého polčasu sa išlo odznova. Hneď v úvode poslal absolventov do vedenia Molek, Jergušovci však opäť vyrovnali a v 15. minúte dokonca išli do vedenia po gole Hliváka. Nasledoval burlivý záver plný vypetých emócií a tvrdých osobných súbojov neraz zahranou pravidiel, po ktorých došlo aj k vylúčeniam. Absolventi síce dokázali vyrovnať, Jergušovci si ale ustrážili aspoň bod, ktorý mal pre nich v tomto zápase cenu zlata, po konečnom skóre 3-3. V poslednom zápase potrebovali Maciny vyhrať nad vojakmi z týmu Koniferum a vstúpili do neho úspešne, keď išli do vedenia po gole Besehaniča. Po zmene strán zvýšil na 2-0 Brunovský, Džubak následne znížil na 2-1, vyrovnať sa mu ale z penalty nepodarilo a po gole Brunovského a Piatka zo záveru zápasu si vytúženú miestenku v play-off vybojovali FC Maciny. Výber týmu sa teda ušlo len 5. nepostupové miesto a celkové prvenstvo sa im obhájiť nepodarí. O priebehu tohto ročníka a tiež o tom, ako bude prebiehať play-off, nám viac povedal v rozhovore organizátor Oil Ligy Kamil Friga. Tento ročník hodnotím opäť pozitívne, nemôžem nič vlastne nejaké negatívne nájsť na tomto ročníku. Ako každý rok chcem sa poďakovať študentskej rade Jedlikovej 9, Jedlikovej 5 a študentskej televízii za podporu. Tento projekt vlastne už ťaháme 5. ročník a myslím si, že úspešne budeme pokračovať, pokiaľ sa nájde ochota a nejakí futbalisti budú na internátoch, lebo je to z roka na rok trošku ťažšie. Playoff sa odohrá vlastne na umelej tráve Technickej univerzity, ktorá je pri tej klube, respektíve uvidíme podľa podmienok možno, že sa odohrá aj na hlavnom štadióne Slavia. Do play-off postupili 4 najlepšie celky, Klapkači, absolventi, FC Jerguš a po 5 rokoch sa to podarilo už aj Macinám. Predpokladný termín by mal byť začiatkom mája.